Priatelia, teraz prichádza nie jeden helikopter, jeden muzikant. To je hotová skupina ABBA. Preoperovaná. Sú to Mikšovci z Mikšovej. No, to je všeobecne povedané, ale ja by som začal od najstaršieho. Aha. On sa volá, všímajte ženy, je slobodný. Paťo. Či? Prejme priezvisko, bože môj. Nie, že nie si adoptovaný z detského domova. Tuto? Ja teraz tak ďaleko povedal. Aj meno zabudol, keď vás badal. Palino. Palino, čo pije iba víno. A tu hra, hráč na ozembuchu. Kefa, čo rozumie? Čo bol? Kefa. Kefa, inakšie robí upravovače. Tak si myslel. Ja som Mikšovej. A som tu siedol kamarátku po 20 rokov. Tu kamarátku? A vieš čo bol na mňa? Ako sa mám ďalej? Ja dobrý, a ty? Ja som sa už aj rozviedol. No to je to dám pekne. Ale už mám nového frajera. A vieš čo mi povedal? Že ma bude milovať iba platonicky. Hovorím, to ja aj neviem, ale pre istotu som si aj riti milý. Chápe, dotravuje otca, oce, kúmy bicykel.
ja som ti to už vysvetlil, nemám peniaze, synu. Ale kúp mi ten bicykel, už prosím ťa, daj mi pokoj, ako to môžeš predstavať, ako na čo ti ho kúpim. Prenajme mám, a to už ako. No pozri sa, na už nekojí, tebe nestojí, a presne sa tam chová nebudem. Thank you.
tebe sa kláňať, ruky tri razy, tie brucha máte strašné. Raz, dva, tri, teraz. Raz, dva, tri, teraz. Raz, dva, tri, teraz. Ďakujeme, Mikšovci.